Predstav si svet, kde ťa zasiahne raketa, vybuchneš a o pár sekúnd si späť. Ako by sa nič nestalo. Znie to ako sen? Alebo nočná mora? Nie. V Brawl Stars je to realita. Ale otázka je, prečo brawlery nikdy neumierajú? Na to si dneska zodpovieme. Poďme na to. Na prvý pohľad je odpoveď jednoduchá. Je to len hra, zomrieš, respawneš sa a ideš ďalej. Každý hráč to berie ako normálnu mechaniku, ale zamyslel sa niekedy nad tým hlbšie. Čo ak to nie je len gameplay, ale aj súčasť príbehu? Jedna z najzaujímavejších teórií hovorí, že celý svet Brawl Stars je simulácia. Niečo ako virtuálna aréna, kde sú brawlery uväznení v jednom nekonečnom cykle bojov. Kde zomrú, v skutočnosti len resetujú svoj stav. Ako keď restartuješ hru. To by vysvetľovalo, prečo sa vždy vrátia bez následkov. Ďalšia teória ide ešte ďalej. Čo ak brawlery nie sú originály, ale klony? Možno existoval jeden skutočný hrdina, ale to, čo vidíme dnes, sú len jeho nekonečné kópie. Keď jedna padne, ďalšia ju okamžite nahradí. Preto smrť nemá žiadny význam. A teraz tá najtemnejšia možnosť. Čo ak niekto všetko kontroluje? Tajomná organizácia, ktorá núti brawlerov bojovať znova a znova. Bez možnosti úniku, bez konca. Možno ich sleduje, experimentuje na nich, alebo Sa len baví. nikto nevie. Ale možnosť je oveľa jednoduchšia. Možno brawlery nikdy neumierajú preto, lebo ich svet ani nepozná smrť. Je to miesto plné akcie, chaosu a zábavy. A smrť by tam jednoducho nedávala zmysel. Samozrejme, všetci to môžete brať ako hru, ale ja sa zamieram na lore celej tej hry. Tak čo si myslíš ty? Sú nesmrteľní, alebo len uväznení v nekonečnom cykle? Napíš do komentáru tvoju teóriu. A ak si ešte tam dole, tak nezabudni dať like a odber a majte sa. Čaute.